Opäť vás pozdravujeme, tentokrát z Marhulového sadu. Hoci je vonku marec, slniečko svieti, ja som v krátkom rukáve. Buďme však obozretní a pozorní, pretože riziko mrazov práve v mesiaci marec, apríl je veľmi vysoké. Cez deň sú síce teploty, ktoré sa šplhajú na 18-20 stupňov, ale v noci táto teplota môže byť aj -1 a -2 stupne. A práve v takomto vývojovom štádiu býva Marhula a neskôr citlivá na nízke nočné teploty. Takýto púčik povedzme znesie ešte -7, -8 stupňov, ale za týždeň pri takýchto teplotách už ten kvet bude úplne rozkvitnutý a prach citlivosti už začína niekde okolo 0, -1 stupeň. Čo robiť? My v sadoch používame takéto piecky. Nemusia byť na trhu momentálne dostupné, ale ako spôsob, ako ochrániť sad, vám to môže slúžiť ako inšpirácia. Môže to byť sud, môže to byť kýblik, môže to byť akákoľvek plechová nádoba, ktorá bude mať otvory na spodku, aby sa zabezpečil kominový efekt a uložilo sa do nej nejaké palivo. Alebo môžeme použiť takéto parafínové sviece, ktoré sú bežne dostupné v predaji. Všetko samozrejme záleží od hustoty rozloženia. Treba mať však na pamäti dĺžku ich horenia, aby práve v tom najkritickejšom momente ráno, keď je teplota najnižšia, neprestali náhodou horieť. Na to si fakt dávajte pozor. A dávať si pozor aj na to, aby neboli tieto výhrevné produkty príliš blízko, napríklad pod stromom, aby nezačal ten strom horieť, alebo aby sa vám nechytila kvapková závlaha. Poviem tak, že máme prvú mrazovú noc. Dneska sa nachádzame v Marhulovom sade, momentálne máme takéto štádium. Takéto štádium je citlivé na teploty už na -3 až -5 stupňov, kedy dochádza k poškodeniu. A tak sme sa dneska rozhodli preventívne kúriť. Teploty napokon nepadli viac ako na -2, 2,5 stupňa, v jamách niekde až na -3. Ale vďaka tomu, že sme začali kúriť práve parafínovými sviecami, ktoré sú takou slabšou zbraňou, ale pri väčšej hustote celkom slušnou zbraňou, sme tú teplotu zdvihli až o 2 stupne a k poškodeniu nedošlo. Čo skoro nám vyjde slniečko úplne nad obzor a sviečky začneme pekne zhasínať. Ako si všimnete, sú umiestnené v strede radu, aby nedošlo k poškodeniu stromov. Jednoducho ich takto na konci akcie zhasíme, sviečka zhasne, chytíme ju a odložíme.